Protest poľnohospodárov a potravinárov bol pokojný, aj keď tvrdia, že v horšej situácii ešte neboli. Slovenské poľnohospodárstvo prežíva jedno z najťažších období. Sa vstupy vždy zvyšujú a ceny výrobkov klesajú. Veríme, že touto petíciou vypočujú a zmenia ešte štátny rozpočet na rok 2011. Poľnohospodárom sa totiž nepáči rušenie daňových úľav či zvyšovanie spotrebných daní. Podľa nich zdražie tzv. Červená nafta či pivo a nesúhlasia ani s ďalšími navrhovanými opatreniami. Navrhujeme riešenie na prechodný čas zvýšiť sazbu dane z pridanej hodnoty z 19 na 21%. Tak by sa podľa nich štátne šetrenie dotklo všetkých. Petíciu s výhradami podpísalo vyše 115 tisíc ľudí. Dnes ju odovzali v parlamente a dúfajú, že poslanci sa ňou budú zaoberať. A tým pádom nechať tie ozdravné balíčky tak, ako sme ich poznali doposiaľ. Živočíšna výroba už sa dávno zdecimovala u nás. Ďalej sa ruší. Prepúšťajú sa zamestnanci. Poľnohospodári zažívajú veľkú krízu. Ukazovatele, ktoré sú nám predostierané z hľadiska štátneho rozpočtu, nepredstavujú naše názory a nezdieľajú to, čo potrebujeme.